Dívajte sa, kde som. Na lopate. Ja som teda hlboko pod lopatou. Čo to tam je? Pníček. Ja som vyviezla decka na sneh, že? U nás v dolinách sneh není. A dívajte sa tu na aká krása, nádhera. Ja už keď mám teda tie boty nepremokavé a nešmíkavé, to musím proste teraz využívať celú zimu. Takže 20 km od domova, prosím, pekne nad Hrozenkom. Chata Lopata, alebo Vlek Lopata, alebo jak sa to tu volá, neviem úplne. Jedno, je tu krásne proste. No, takže decka sa spúšťajú na lopatkách, na takej tej lopate. A ja som sa rozhodla, že sa pozriem tu na pookolí, som vlastne pod. No a chcela som vám zároveň ešte ukázať sveter, ako sa podaril, ako som ho zafarbila. Je to taká zelená, ktorá není úplne, ale na tej kamere vyzerá dobre. A ona vyzerá dobre aj na tom snehu, no. Není to ale úplne môj šálok kávy, ale teraz keď sa na to tak dívam takto, tak možno si to aj nekúpim. No pôvodne som si chcela kúpiť ešte hnedú a fakt to prefarbiť, ale ono to schne 3-4 dní, keď je to zavesené nad sporákom. A teraz, jak sú 0 stupňov alebo minus 1-2 býva, tak ja nemôžem proste na 3 dní byť bez tohto svetra, že aj iný nemám. A ja som mrzla docela, tak som si vrala, že to dá zafarbiť asi až na jar. Ale na hnedo, teda ešte raz, ale ono to není až tak špatné. No je úžasne teplý tento sveter. Fakt je proste, ja ho nosím ako jediný. Nemám iný taký super teplý. No ale keď sa na to dívam, fakt je ako pekná tá zelená. Čo myslíte? Možno to svetlo robí. Tady také olovené oblaky, všetko biele, chladné, studené. No a ešte po obede vám natočím sveter, ktorý som dokončila, ten jesenný. Stihla som ho teda dokončiť pred vlastne koncom jesene kalendárnym, že pred 21.12. Vtedy oficiálne končí jeseň, začína zima. No, ale to vám natočím až po obede alebo na večer. Asi pri umelom svetle. Ja ho teda mám na sebe, ale no nebudem sa tady odhalovať. Tak ahojte všetci, a dneska je utorok do poludnia. Ja sa priznám, že v nedeľu som nestihla natočiť to video o tomto svetríku, ktorý chcem teraz predstaviť, a nestihla som to ani včera, v pondelok, pretože som mala taký hektický deň, taký akože moc toho bolo, a potom už u umelého svetla som nechcela, pretože predsa len ono, jak je vidieť, je to proste krásna, nádherne sfarbené je to. Takže vám to natáčam teraz u mojich obľúbených sliepočiek, ale. Dívajte sa. Wow. No, boj. A ďalší kuhu do toho. No, tak si to rozmysleli. OK. Takže pokračujeme v svetru. Taký je široký, hodne široký. Mne jeden riadok tohto výpletu trval 20 minút na trojkách. To bolo proste niečo neuveriteľné. Fakt to dlho trvalo. No potom už rukávy boli rýchlo, toto sú také tí spadnuté rukávy, ten úplne primitívny, jednoduchý strih. Nie sú teda všívané, ale sú priamo vpletené. Jediné, čo som zošívala, bolo toto. Tu som si robila dvojitý lem, potom som ho prehlá zašila. A inak som vlastne zašila tu na obyčajný rantlík. Tu som dala ešte takú vzorečku, ktorú som zopakovala aj tu. Akože na preskáčku. Neminula som úplne celých tých 400 metrov tohto žltého, zostalo mi taký kúseček žltého kopka. Som úplne nechcela, ale pretože to už fakt ako nevyužijem. Toto šedé je priadza od Eucha Vlna z Facebooku. Ja teraz Facebook nemám, ale myslím, že tam ona furt je. Je to zo slovenských ovečiek Zwartbles. Je taká hnedošedá. Taká tweedovo hnedošedá s bielými trčiacimi chlpami. Úplne bohovská. Ja som z nej úplne unesená. Strašne teda kúša, strašne. A tady táto švédska, to je zase darované klpko od jednej panej, ktoré meno už si nespomeniem, ale ďakujem veľmi pekne. Mala som len jedno, krásne, také hrdzavo, vidíte, proste parádne. No, nosím ten sveter už niekoľko dní, ako strednú vrstvu, úplne je super. Dneska je teda 10 stupňov, takže to bude vrchná vrstva. Ale dneska ho chcem oprať. On ešte furt taký neforemný, tady to vidno, není ešte vyblokovaný. Je taký neforemný. Ja som si tu vyskúšala urobiť bystry. Tože ale ticho, buďte chvíľu. No.
výstrih, takže som tu odložila týchto prostredné oči a takto som postupne uberala. Zadný výstrih je trocha menej vykrojený. Úplne krásne sa mi to podarilo, úplne čumím, fakt ako pekné. Potom som to celé nabrala a uplietla som rantlík. Rukáv je obyčajný, uberala som, potom už som plietla rovno, tá klasika, rantlík, taký obyčajný sveter, ale mne sa veľmi ľúbi, ak je on široký. No je teda teplý, na to, že je tenký strašne, tak je dosť teplý, no. Tak, končím, pretože oni sú strašne ukecané, tie slepice moje. Majte sa krásne.